Tajný Instagram tip, o ktorom si nevedela, čas 194. Začni nový príbeh. Najskôr si dole uložíme efekt, ktorý budeme používať. Preskroluj sa k lupe a nájdi tento efekt. Efekt si ulož. Teraz odfoť hociakú fotku. Ťukni na 3 bodky a kresli. Vyber ľubovoľnú farbu a potom podrž prst na obrazovke, kým sa nezmení pozadie. Cez Ačko napíš svoj text. Ja idem odpromovať svoju ponuku, preto napíšem letný výpredaj. Použijem kombináciu týchto dvoch písmen. Najskôr napíšem bodku a enter a svoj text a použijem toto písmo s týmto efektom. Potom znova cez text pridám horný nadpis a tam použijem iné písmo. Vznikne ti niečo takéto. Cez nálepky vyhľadaj toto kľúčové slovo a použij ľubovoľné nálepky trblietok. Potom si príbeh ulož. Chod naspäť a znova nahraj príbeh na novo. Hore ťukni na efekty a vyber efekt, ktorý sme si predtým uložili. Ťukni na text, vyber posledné písmo a napíš bodku. Hore ťukni na A, kým sa ti neurobí biely štvorec. Ten zväčši a daj do stredu. Cez nálepky pridaj svoju fotku. Ak tu chceš mať ešte extra, tak môžeš pridať aj výrezy rôznych fotiek a vznikne ti takýto parádny príbeh. Pre viac takýchto tipov daj odber môjmu profilu.